Čiže zdravím vás dneska u dnešného videa. Dneska tu máme kukle, aj nebude sa aj ja mám kuklu. A dneska streme 1 hodinu na tejto streche a možno aj na tamtej streche. A v podstate budeme si dávať aj také challenge, že po 5 minútach sa vám budeme ozývať a pomedzi to možno ešte niekedy sa vám ozveme. A prvú challenge dám ja Rikimu, potom po 5 minútach on mne a tak dokola. Čiže ozveme sa vám až keď ubehne 5 minút. Čiže vlastne sa tu po 5 minútach, vydržali sme tu, len ja som, prepáčte, musel som ísť dole, lebo mi trebalo čúrať. A tu pán Riky je pripravený na prvú challenge. A teraz si asi hovoríte, že čo je to za prvú challenge? No, tu som si pripravil loptu. Už sa úplne teším. A musíš dať 3 koničky s touto loptou tu na streche. Kľudne môžeš aj o stenu. Skús ešte raz to urobiť. Skoro spadol. Dobre, toto už rátam. Čiže, dobre, tu je pavúk, do práce zabij ho, Riky. Kde? To. To je pavúk. To je pavúk. Jebe. Zabij ho. Ja to nemám rád. Boreňo, zabij. Tu je, na zemi. Díky. Díky. No a nič zaujímavé sa tu zatiaľ nedeje. Sedíme tam tohoto Rikyho detka, počúva tam vzadu niekde radio. Čiže máme tu hudbu, tu má Riky niekde tu Airpody, či čo to je, Jelby Airpody a inak nič. Hlásime sa po ďalších 5 minútach. Čaute. Čiže zrovna teraz ubehlo 5 minút ďalších, už sme tu na streche asi tak 10 minút, nič. Rikyho perfektný moment nebudem ani komentovať. Toto s tým robil Haboš Baboš, otvoril to a pozrite, jak sa to až vylialo. A povedal mi, nech mám povedať fanúšikom, čo sa pošťal. No a povedz, akú si mi dal úlohu? No, takže touto šiltovkou sa Keby niečo je moja? Na tento terč. Musím sedieť tu jak sú tie šlapaje. Čiže ja sa idem prichystať a idem na to. Čiže už som sa tu presunul. Tu mám moju šiltovku. Len počkajte, len musím dať tu na mobil. Dúfam, že vidíte dobre. Riky, daj nohy preč, prosím, aby videli. Lebo vás posuniem trochu viac tu. Sme šikovní. No, ty si šikovný. No nevidel som to ešte raz. No a idem na to. Dúfam, že sa trafím rovno na prvý raz. Koľko mám na to pokusov? 5? Pokiaľ ani raz netrafím na 5 pokusov, tak musím objednať u nejaký fast food. Jeden pokus. Dúfam, že niečo vidíte a Riky vám nerobí tieň. Dám vás tak. Druhý fokus. Len nespadni. Nespadni. Pardon. Prosím vás, budem takto držať. Tretí pokus. Štvrtý pokus. Skoro. A posledný 5. Pokiaľ to nedám, musím objednať nejaký fast food. Asi McDonald's objednám. Nedal som. Ale môžem ešte 6. bonus? Ježiši, jakú mám špinavú? No nič. No bohužiaľ, objednám vám fast food. Ešte jeden? Ty mi dáš toľko pokusov, aby som neobjednával to.
10 max. Nespadni. Čiže 7, nič. 7 som hovoril. Oj, to bolo skoro. 8. Ráta sa? Dobre. Čiže dal som to na 9. pokus. Ešte jeden, aby som musel objednávať. Ale asi si dám úlohu, že mám objednať jedlo. Ricky to nechcem, ja chcem. Uvidíme, možno. Nie, naše čím bredy. Díky pekne, Ricky. A ako vždy, ozývame sa o 5 minút. No čiže hlasíme sa znova po 5 minútach. Tu na streche. Možno ste si všimli, že zrovna teraz stojím. A tu na Ricky stojí tam hore pri dverách. A rovno ich môžeš odomknúť a zatiaľ vysvetlím čo. Tam, za tými dvermi, je taká ako keby povala. A Ricky musí prebehnúť za 30 sekúnd a ja mu to budem odmerovať. Počkaj, kým to vylezem. Vidíte? Môžeme vám ukázať ešte, že ako to vyzerá. Tu sa ide, tu sú prkna, no po česky. Tu sú bicykle. Tu sú nejaké dvere, staré. Tu je ďalší bajk. Tu sú sanky a drevo. Tu na nemusí behať. Stačí alebo nie, i to urobíme zaujímavé. Dobre. Prejde tu na takto. A tu je ďalší bajk. Tu sa prejde, tu je seno. A už sme pri okne. A tam vidno cestu. A tam sú ďalšie sane. Že on v podstate stamať musí prebehnúť sem. Potom stade to. Prebehnúť rýchlo naspäť. Potom ísť sem. Rýchlo. Tu urobiť klik. Ísť naspäť. Tu na. Stade to prebehnúť tam. Prejsť tu. A musí vybehnúť na tieto dva. A to všetko za 45 sekúnd. Čiže môžeš rovno tam začať. Ja budem ukazovať pri tom. A začína ti to za 3, 2, 1. Teraz. Čas ti beží. Tam sa dotkni toho okna. Dotkla som. Dobre. Teraz tam bež a urob tam ten klik. Dobre. Môžeš ísť ďalej. Rýchlo, už máš len 20 sekúnd. Dobre, zvládol si to za 40... Nie za... Jak sa to... si začal na 15 sekúnd. A skončil si na 41. Čiže celkom dobre. Úlohu si splnil na prvý pokus. By si to nesplnil, by si mal na to 3 pokusy. To je zatiaľ tak všetko. Nič zaujímavé sa to zatiaľ nedialo. Pardon, že chodíme dole a iba dole chodíme len čúrať. A v podstate teraz znova ďalej čakáme na ďalších 5 minút, kde na ten Ricky fan mi dá úlohu. Čiže ozveme sa vám zase po 5 minútach. Čiže už sme trochu zaspali, sme hrali 3 Not Too Long challenge a už sme tu hodinu. Čiže v podstate už môžeme ísť aj dole a možno natočíme to, ako dostaneme tam na tej druhej streche hodinu. Možno, uvidíme ešte. No tak ziď dole, Ricky. A veci? Potom zoberieme, jak sa najeme. No ty, jak sa naješ. Alzak, buď ticho. No čiže tam ide dole. Dajte mi sekundu, len zlezem dole.
Pardon, už som tu dole a v podstate veci o chvíľku si zoberieme a toto je koniec videa, čiže dajte like, odber a čus bus.